Toto som nečakala. Najlepšia svadba tohto roku určite. Malo by som sa pozrieť tým pádom. Ťa ľúbim. She'll lie and steal and cheat and beg you from her knees. Make you think she needs. Timotej, modliť sa za teba bolo ako hovoriť Bohu o niekom, koho srdce je pre mňa dôležitejšie ako to moje. A práve to tvoje zmenilo môj pohľad na úprimnosť. Toto som nečakala. Na úprimnosť, na lásku a na manželstvo. Ako by som si ho mohla nevybrať? O chvíľu budeme jedno telo, jedna myseľ a jedno srdce. A ja ďakujem Bohu, že som to svoje mohla spojiť práve s týmto tvojím. Vybrala by som si ho kedykoľvek ešte raz. Lebo ľúbiť ťa je ako vrátiť sa domov. Pokojné, plné radosti, štedrosti a lásky. A od dnes to bude navždy. Co sa bavili, že tak urobíte? And I don't blame you. Pán je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Pán je ochranca mojho života. Pred kým sa mám strachovať? A tak ja väčšinou si napíšem také veci, vieš, že... Zavoj! Ja hovorím. No, tak hlavne by som im poprial všetko krásne do ich spoločného života. Domov, Blízko nášho domova. blízko nášho domova, kde bude pokoj a láska naplnená deťmi. Nespútaného sexu a smiechu. Mamu by som chcel pozrieť tým pádom. Nech im schvália poriadnu hypotéku, nech si môžu postaviť pekný domček. Aby boli k sebe dobrí, aby sa ľúbili a chránili jeden druhého. Som sa pozrela do tvojej kamery. Zavolajte mamu. A nech im to vydrží navždy. Dobre? No a jedinú reakciu, ktorú viem, že určite zrobíš. Krásny ste, ľúbte sa. Koláčiky máte parádne. A... O môj Bože, prosím, ďakujeme. Ťa ľúbim. O chvíľku začnú rozprávať svoje áno, manželský súhlas a vy budete ticho. Ja, Timotej, beriem si teba, Kristína, za svoju manželku. A sľubujem pred Všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetkých dní svojho života. Poproste Boha, nech im pomôže. Nech kráča spolu s nimi. Aby aj on bol niekým, kto bude prinášať do ich manželstva toľko radosti, toľko milosti a nech obohatí tú ich manželskú rodinnú lásku raz. Nech vám tak Pán Boh pomáha.